Volám sa Radka Halasová a venujem sa triatlonu. Aktuálne sa pripravujem na svoj prvý polovičný Ironman v Poznaní, ktorý sa koná 30. augusta. Od októbra som vlastne v tréningovom procese a viem, čo všetko za tým stálo, koľko tréningových hodín to obnášalo a takisto je dôležitá tá nutrícia a hydratácia. A preto nechcem, aby som počas tohto preteku mala nejaké či už žalúdočné problémy, alebo krče, prípadne stena. Preto, Andy, otázka na teba, ako by som mala vyživovať svoje telo, čo všetko do toho zahrňa tá hydratácia a strava pri takomto dlhom preteku? No veľmi ťa chválim, že tu už teraz riešiš, je to výborné, že máme akorát veľmi náročné podmienky, je teplo, to znamená na tréningu zažívaš celkom akože nejaké to extrémne počasie, že by ťa to nemalo ani nič prekvapiť potom v deň pretekov, čo sa týka počasia. A takisto výborné je, že máš ešte teraz dosť času na to, že všetku tú teóriu, čo si dnes povieme, si aj nejako v praxi vyskúšať. Čo je ako samozrejme veľmi dôležité, že ty nechceš ísť, máš nejaké preteky, na ktoré sa pripravuješ takúto dobu, tak nechceš ísť do toho, že spontánne dobre vyskúšam na pretekoch. To je najhoršie, čo môžeš spraviť vyslovene. Vždy tieto stratégie, čo si nejako povieme, a je dôležité naozaj skúsiť na tréningu nejaký ťažký tréning, čo nehovorím, že simulované preteky, to asi nepôjdeš úplne, ale keď pôjdeš nejaký ťažký, dlhší tréning, vyskúšať to a musíš sa dobre cítiť, to je to najdôležitejšie, lebo tam každý príjem, čo už by ti nejako začal spôsobovať, že sa necítiš komfortne a dobre vyslovene, tak už je nejako moc vysoký alebo zle nastavený a treba sa potom zase s tým zaoberať, že čo tam zmeniť. Ja by som chcela ísť okolo 120 gramov sacharidov na hodinu v preteku. Teda skús mi povedať, ktoré gély, prípadne čo všetko by si možno aj zarobil do tej fľašky, či už nejaké jonťáky, nejaké sacharidy, v akom pomere možno. Tam si treba, presne si správnu stratégiu zvolila na polovičný Ironman, keď už niekto je taký trénovanejší a má nejaké ambície, možno trochu lepší čas ísť, tak určite správna stratégia je 120 gramov plus akože 120 a vyššie, podľa toho, čo telo zvládne, ako je tá tolerancia. Takže toto si určite veľmi dobre zvolila a tam konkrétne to už budeš vidieť potom pred pretekmi a keď budeš mať nejakú predpoveď počasia a tak ďalej, čo sa týka tepla, ako trochu možno adaptovať ešte príjem sodíka a takéto nuancy. Ale v zásade si treba uvedomiť 3 veci. Prvá vec je, že počas plávania nepríjmame žiadne sacharidy. A druhá vec je taká, že počas bicykla sme nejako najstabilnejšie na tom bicykli, neotriasa sa nám žalúdok a tak ďalej, takže tam treba určite čo najviac príjmať sacharidov, že tam by som išiel nad tých 120. A tretia vec je tá, že na behu môžeme príjmať v podstate sacharidy iba z gélov, že tam už ten možný príjem tých sacharidov z nejakej fľaše, ako sú aj jedinci, čo si zoberú fľašu do ruky a bežia s fľašou, ale tam je to spojené s tým diskomfortom, že máš tú fľašu v ruke, takže to som neodporúčal skôr, že ako nejaký opasok alebo tak, kde si tie svoje gely zoberiem. Takže tieto 3 aspekty si treba vždy potom pri tom rozvrhu, že kedy si čo dám mať na mysli. Dôležité je potom aj to, samozrejme sa to aj odvíja nejako od tepla a od osobných preferencií, ale koľko fľašiek si viem dať na bicykel, aké fľašky mám, či veľké, či malé, že tieto faktory, technické faktory si započítať a potom z toho si odviať už konkrétne tú stratégiu. Ak by som chcela kombinovať gely s pretekovými, čo majú konkrétne v Poznaní, že majú Maurteny a majú Precision. Je to vhodná možno kombinácia s týmito gelmi. Tieto sú 1:0,8 a tam by mali mať 2:1. Tam to som si dával pozor, lebo ty už pri týchto príjmoch, že
už okolo tých 110, 120 a viac gramov, tam je už veľmi dôležitý ten aspekt, že potrebujem tam mať dostatok tej fruktózy, inak začne byť problém so vstrebávaním. A keď má gel 2:1, to znamená, má tam trochu menej fruktózy, to znamená, že môže tam nastať nejaký ako saturácia toho glukózového transportéra vlastne v zažívacom trakte a že sa nám začnú tam tie zdroje glukóze kopiť, čo nám začne spôsobovať, že budeme cítiť nejakú nevoľnosť v bruchu. Takže s tým by som bol opatrný, ale toto sa bavíme, keď ideme naozaj, že 110, 120 a viac. Keď sme niekde okolo tých 100 gramov na hodinu, keby vlastne si sa tam niekde nachádzala, tak nebudem to zakazovať, tam to nie je potom až taký problém a nemuselo by to robiť žiadne nejaké ťažkosti, lebo to si ten pomer, jedným gelom si ten pomer nenarušíš natoľko, že by ti to začalo nejaké problémy robiť. Takže závisí potom presne od toho nejakého individuálneho alebo toho momentálneho príjmu, ale určite by som išiel vždy do pretekov s tým, že radšej tých pár gramov navyše si dať do nejakého opašteku alebo do nohavíc alebo takto a zobrať si tie gely navyše a mať tú 100% istotu. A navyše treba dbať aj na to, že nie každý gel má rovnako elektrolytov. My aj počas toho behu potrebujeme tie elektrolyty a tam zase sa spoliehaš niečo, na čo si zvyknutý, na to iné možno nie si, tak tam si to treba dopredu uvedomiť. Dobre, a potom keby chcem ešte tam zakomponovať aj nejaký kofeínový gel, čo máme aj vlastne tu, či je to dobré, možno aj v takom teple nakombinovať, alebo je to zase od toho, ako napríklad to vnímam ja. Lebo ja mám tak, že väčšinou, keď príjmam aj ten kofeín, trošku sa mi zvýši tep, začne mi trošku viac bušiť srdce, že či ísť viac do toho, aj keď proste by mi to možno nejakou formou aj pomohlo, že by ma to trošku aj nabudilo niekde možno v strede toho preteku na tom bicykli, že či teda ísť a znova to možno skúšať na tom tréningu, aby som to zvládla v tom preteku. Určite, tam ide o to, že občas sa stáva, alebo tak, veľmi, veľmi nejako senzitívni jedinci môžu mať s kofeínom problém taký, že môžu začať dostávať krče. A tomu treba samozrejme predísť, preto je to tiež zase veľmi nejaká subjektívna vec a individuálna, že niektorí sme náchylnejší na kofeín, niektorí dokážu 200 mg za hodinu dávať a sú stále akože úplne v pohode a im to potom výkonu pomáha. To je akože evidentné, že to môže výkonu pomáhať, ale tam sa treba presne ako hovoríš, strašne dôležité vyskúšať v tréningu, respektíve aj na iných pretekoch, čo možno nie sú až také dôležité alebo takto, že vyskúšať si do tej stratégie dať 1-2 kofeínové gély a že ako telo potom nejako s tým narábalo, s tým fungovalo. Určite to pomôže zvýšiť akože do nejakej miery výkonnosť, koncentráciu aj nejako ešte prebrať sa, aby človek uvoľnil aj také mentálne prebratie, aby človek ešte podal, hlavne v tej záverečnej etape pretekov, keď už cítime nejakú zväčšenú tú únavu, že aby sa človek tak prebral a dokázal ešte predsa len zmobilizovať aj posledné akože tie sily. Takže nebránil by som sa tomu vôbec, ale by som to aplikoval pozorne, aj obzvlášť pozornejšie, keď sú extrémne horúčavy, že tam by som bez toho, aby som si to nejako vyskúšal pred tým výkonom, by som vôbec nedával. Keď neviem, ako na mňa kofeín vplýva, keď viem, že keď to mám odskúšané, tak kľudne by som do toho išiel a to nejako rozumne nakombinoval, ale v tej druhej polovičke pretekov by som to preferoval. OK. Ako sme sa bavili, že aj teraz je vlastne veľké teplo, a chcem zabrániť tým krčom, že ako by som možno aj do tej hydratácie ešte vedela pridať aj ten sodík, že možno koľko gramov a v akom množstve. V podstate presne, keď je veľké teplo, potíme sa viacej. Toto je zase dôležité mať nejako zmapované, že kde sa zhruba nachádzam, čo sa týka toho potenia, že koľko sodíka potím.
nemusí to byť úplne že labákové testovanie, to nemáme na to každý prístup, ale viem si to z nejakých klasických ukazovateľov odvodiť. Máme veľa ľudí je v podstate, čo má problémy s tým, že je náchylný na krče, keď je v teple, tam veľakrát chýba sodík. Ďalej klasický ukazovateľ je, že keď sú horúčaví, idem intenzívnejší tréning, mám čierny dres, že mám ako keby také solné mapy. To je ďalší ukazovateľ, že zjavne môj pod má väčší obsah sodíka. A potom viem, že radšej trochu viacej pridať, ako to riskovať, aj som mal málo a presne potom vlastne dostal krče. Na to máme aj veľmi jednoducho dozovateľný produkt. Tuto Stavimax Prehydroloader a v podstate jedna odmerka má 1600 mg sodíka a na základe toho si viem do fľaše, dajme tomu do 750 fľaše, a k sacharidovému nápoju ešte fortifikovať ho až 1600 mg sodíka podľa potreby. Rovnako, keď budú ako v podstate, predstavme si, že bude počasie ako je teraz, niekde okolo 30-35 stupňov, čo je možné koncom augusta, tak presne by som začal už prípravu na ten výkon, vlastne prípravu toho tela už deň vopred, kedy by som už, dajme tomu, aplikoval presne tohto Stavimax Prehydroloader už niekedy vo večerných hodinách jednu dávku, že na zásobenie vlastne už sodíkom dopredu. A tam je dôležitý aj ako príprava, netreba podceňovať aj tú stravu deň predtým, že nejaký určite nie prejedanie sa extrémne, lebo to zase nám ovplyvňuje spánok. Takisto vieme, že väčšinou kým sa človek pripraví do depa a tak ďalej, že tie procesy ako trvajú nejakú dobu, tak tam je veľmi dôležité sa v podstate pripraviť natoľko dopredu, že neposunie sa nám napríklad večera na veľmi neskorú hodinu, potom budem chcieť dohnať to, že potrebujem veľmi veľa jesť, zajtra ma čaká ťažký výkon a potom s ťažkým bruchom idem spať, zle spím a tak ďalej, že kaskáda vlastne takýchto vecí, tak tomu sa chcem samozrejme vyhnúť. Takže to jedlo aj vlastne na večeru, orientované na sacharidy, nájsť sa dobre, ale nie tak, aby potom v noci som nevedel zaspať, lebo to je ten spánok aj pred tým výkonom je neskutočne dôležitý. Ako si aj hovoril, že vlastne už počas, aj keď si musíme dávať tie veci do depa, že možno není tam toľko času mať so sebou veľa krabičiek a tohto jedla, že či je potom dobrá forma napríklad aj v fľaške mať zarobené nejaké sacharidy. A deň predtým v podstate je to tiež jedna možnosť, že mať nejaký jontovo-sacharidový nápoj zarobený, že jednak presne, a keď je aj teplo, však už iba pripravovať si bicykel, človek sa potí ako normálne a predsa len je to nejaký pohyb, tak presne tak, že kľudne mať nemusí to byť, alebo určite by som nedával nejaké obrovské dávky, že mať vo fľaši 90 gramov, to určite by som nedával, lebo to je väčšina v tých pomeroch, keď sa bavíme napríklad 2:1, 1:0,8 alebo tak, kde je už pomerne veľké množstvo fruktózy, tak to je zbytočne veľký nával sacharidov a zbytočne si akože až negatívne si viem s tým rozsádzať glykemiu, lebo moje telo nemá, keď si pripravím ten bicykel, nemá tie nároky na tú spotrebu tak veľké a nevie úplne jednoducho ako taký nával energie, že by to vedel tak rýchlo spracovať aj do glykogénu a tak ďalej. Takže tam by som potom áno, ale určite nie s pretekovým jonťákom, že to by som potom bral iný. Bavili sme sa teda, ako sa stravovať a hydratovať deň pred pretekmi. Ako je to v deň pretekov? Kedy začať možno nejakými raňajkami a postupne to gelovanie, či už pred začatím toho preteku, potom plávaní na bicykli a potom aj na tom behu? Začíname deň samozrejme nejakými raňajkami, väčšinou býva tam štart relatívne skoro, tak preto raňajkami. Tam sa musíme aj na nejaké tvoje, dajme tomu, individuálne skúsenosti oprieť, že každý znášame inú nejakú tú veľkosť porcie na raňajky, aj tú skladbu. Sú tam nejaké zásady, čo sa týka raňajok, že
nechceme nič ťažké dávať do seba. To znamená, že nič, čo by malo veľa tuku, nič, čo by bolo celkovo, čo nám môže ostať ležať v bruchu. To znamená žiadnu zeleninu, celkovo vyhnúť sa nerozpustnej vlákniny, lebo to nám iba vlastne zaplní žalúdok aj vlastne čreva a nemáme potom z toho nejaký ďalší efekt pozitívny, skôr iba negatívny, že nás to bude ťažiť, čo neznamená v normálny deň akože práve opak. Keď nemáme preteky, tak tá vláknina je neskutočne dôležitá. Samozrejme, ako väčšinu by malo byť sacharidy. Nejaké ľahké straviteľné proteíny sú tiež žiadané do určitej miery. Tam treba sa aj tá doba, každý trávime rôzne rýchlo, že niekomu stačí, že skončiť raňajky 2 hodiny pred pretekmi, niektorí potrebujú 2,5, niektorí 3. V podstate také štandardizované raňajky. Máme tu produkt, že Stanimax Meal, je to instantná kašička, vieš si to zarobiť studenou, teplou vodou. Ale je to, čo sa týka nejako tých zdrojov, je to, by som povedal, také komplexnejšie, že nie je to úplne, že čisto sacharidy, má to aj nejaké proteíny a trošku rozpustnej vlákniny. Je to optimalizované v podstate na ten výkon potom, ale je to pre jedincov, čo nemajú nejako extrémne senzitívny žalúdok, alebo senzitívne trávenie, že tam preto hovorím, že každý sme individuálny a treba čo najviac ako znesieme, ale nie to, čo už neznesieme, lebo najhoršie je ísť vlastne do vody s nejakou ťažobou v bruchu. Takže tam naozaj niektorým odporúčam, že dajte si sendvičík s lekvárikom, lebo keď iba to znesieš, to je tiež poriadku, bolo by možno pre tvoj výkon lepšie, keď si zniesol viac, ale oveľa horšie, keď ťa niečo bude ťažiť. Presne, ja som takto zvyknutá až skoro 3-4 hodiny pred tým výkonom si dať tie raňajky a fakt, že ten biely toastový chlieb s džemom najviac mi to sedí. Ale zase ešte 2 hodiny predtým, že si buď dám ešte nejakú tyčinku, niečo a potom až vlastne to hlavné, to pretekové, čo sa aj chceme teraz rozprávať, že ako začať aj s tým gelovaním už pred tým plávaním. No presne, tam ako to máš veľmi dobre, máš to odskúšané, funguje ti to, tak tam by som v zásade žiadne veľké zmeny nerobil, keď si tak náchylnejšia predovšetkým, tak to by som asi takto nechal. A čo sa týka gelovania už pred pretekmi, to sme si predtým už povedali, uvedomiť si, plávanie trvá pomerne dlho, je to 1,9 km, a to znamená, musíme nejako vykompenzovať to, budeme 30 až 40 minút v tej vode, 30 až 40 minút nemáme žiadny príjem sacharidov. A to znamená dať si určite jeden gel pred štartom, nejakých 15-20 minút pred štartom, keď sa obliekaš, keď do neoprenu napríklad, dať si gel a potom odštartuješ plávanie, vojdeš do depa a rovno ako prvé mať ako už pripravený, že vojdeš do depa ďalší gel. Ešte predtým, než vôbec začneš sa prezliekať, že už mať druhý gel v podstate v sebe. A potom na bicykli sa spoliehať predovšetkým na sacharidový nápoj, čo máš vo fľaškách, ale samozrejme doplňať o gely. Tam na bicykli si treba vyskúšať maximum, čo vieš vstrebať. To si aj na tréningu vyskúšať, ale aj potom v podstate nebrániť sa tomu, že na pretekoch, keď budeš, dajme tomu, že si vyskúšala, že 120 gramov, a sa budeš cítiť, že extrémne komfortne, super a máš chuť na ďalší gel, daj si ho, hej. Okay. Že tohto sa nebáť na tých pretekoch. A v podstate do fľaše by som určite odporúčil tento Stamimax Gamma Energy Ultra a má to špeciálnu kompozíciu sacharidov, a vlastne s tým, že 1,08 glukóza, fruktóza a je to vyslovene robené, že na 120 gramov a viac príjmu za hodinu. V jednej fľaške 500 máš 80 gramov sacharidov, to znamená, že v 750 máš 120 gramov, dve 750 keď vypiješ, máš 240 gramov sacharidov už iba z nápoja.
Odhadujeme, že pôjdeš 2,20 alebo tak nejako bicykel, takže kľudne ešte 1 až 2 gély do toho minimálne počítať. Takže keď vypiješ 2 fľaše tohto 750, máš v 2 fľašiach 240 gramov sacharidov a plus ešte potom 1, 2, 3 gély do toho už podľa tých pocitov. A v prípade napríklad 2 gélov a 2 fľaší veľkých máš dokopy 300 gramov sacharidov a to potom robí 130 gramov sacharidov na hodinu v prípade, že by si išla 2,20 ten bicykel. Ale hovorím to z vlastnej skúsenosti. Ja som napríklad posledne, keď som to skúšal na halfovi, som išiel až 150 gramov na hodinu na bicykli. Je tam to zažívanie tým, že ako relatívne sme v tej kľudnej pozícii, treba to využiť, že naozaj maximalizovať ten príjem na tom bicykli a na behu už ísť potom to, že tam už je ten záver, by som povedal, toho výkonu je aj poznačený tým, telo je celé unavenejšie, už nám všetko nefunguje úplne optimálne, už cítime ten výkon tých pár hodín, takže tam ísť toľko, koľko sa dá, ale využiť vlastne ten bicykel na to, aby sme išli s nejakým, by som povedal, s nejakým pufrom, s nejakým akože batohom navyše do toho behu, ako to aj sme mali už nejaký deficit, keď odštartujeme beh. Dobre, a na tom behu vlastne teda ísť toľko už, koľko, ako keby tých 30 každých 20 minút by bolo vlastne ideálnych, aspoň keď už by som mala ten kufor, že zase to netlačiť možno do niečoho vyššieho. V podstate áno. Tých 3 až 4, že presne 15 až 20 minút, tak to už je veľmi o tom, to je už veľmi individuálne, to je to ťažko takto dopredu povedať, už je to veľmi aj o tom, ako sa človek cíti. Vieš, ideálne každých 15 minút gel, ale musí ti to telo dovoliť, tam akože nemôžeš bojovať s telom, že predsa len tá únava z toho výkonu a tak ďalej, z toho tepla tam väčšinou už je veľmi, veľmi intenzívna a tam počúvať svoje telo, pokiaľ by dovolilo každých 15 minút, možno aj tak bude, že od začiatku budeš prvú hodinku dávať každých 15 minút a potom už ledva každých 20, alebo tak aj to je možnosť, proste tá únava mení všetko, takže tam netreba bojovať proti tomu, ale treba sa pripraviť, aby predsa len, aj keď už sme v tej intenzívnej únave, aby sme to predtým všetko správne spravili, aby nás to potom nedobehlo. Poďme sa ešte pozrieť na tú regeneráciu, čo je veľmi dôležitá po takýchto pretekoch, tým, že nie sme profíci a na druhý deň nás možno čaká nejaká práca. Čiže ako by si začal to doplňanie hneď po pretekoch, aby sme už začali regenerovať? No samozrejme, tam je dôležitá aj nejaká tá rehydratácia, ale tak to budeme cítiť smäť po pretekoch, tak tam kľudne doplňať jednak rovnako. Sme naozaj počas tých 4-5 hodín stratili veľké množstvo elektrolitov, kľudne mať nejaký elektrolit, že doplňať si tak vlastne stratené soly. A druhá vec je vlastne dodať telu všetok materiál, čo je potrebný na opravu vlastne poškodených tkaní a takisto doplnenie glykogénu. A na to máme produkt Stamimax Recovery Complete. Pozostáva jednak z špeciálnych peptidov, ktoré sú optimalizované na to, aby bola čo najlepšia regenerácia, hlavne čo sa týka svalov, ale takisto proteíny nie sú iba, že to není iba sval, ale proteíny, hormóny sú proteíny, enzymy sú proteíny, tkaniva, čo máme vlastne, či už brúšny lumen a tak ďalej, všetko pozostáva niekde z proteínov. Takže preto akože srvátkové peptidy sú veľmi, veľmi dobrý a ľahko vstrebateľný zdroj proteínov, preto sa dajú aj veľmi dobre, sú tolerovateľné po nejakých intenzívnych výkonoch. A potom ešte je tu 30 gramov sacharidov s tým, že je to nejaká kombinácia rýchlejších a pomalších, aby nám zase postupne doplňovalo ten glykogén. Ale v podstate toto je taká iba, by som povedal, skôr nejaká čerešnička na torte, že riešime tú regeneráciu po tom výkone.
A po tom pretekovom výkone tá regenerácia je strašne dôležitá, rieši to každý deň a to nie len vlastne nejakým produktom. Samozrejme, to je tiež dôležitý aspekt, ale má tu celkovo je to stravovanie tak nastavené, že nejdeme do tých výkonov športových s nejakým deficitom, lebo s tým si iba ten deficit prehlbíme. A presne aj tie preteky inak zvládneme, keď máme to telo aj čo sa týka tej celkovej nutričnej každodennej stránke lepšie nastavené a správne zregenerované. Máme dostatočný príjem všetkých potrebných látok, tak oveľa ľahšie to potom aj telo zase dokáže zregenerovať. Takže nie je to iba, že by som odporúčal iba regener v deň pretekov, ale fakt, že dbať na tú regeneráciu každý deň. Super. Tak ja ti ďakujem, Andy, že si mi odpovedal na moje možno otázky ohľadom prvého Ironmanu a takisto dúfam, že aj pre ostatných to bude nejakým pomocníkom pre preteky do tréningov a